Vitajte pri ďalšom videu a tentoraz si povieme niečo o pobytoch. Koncept pobytov je určený pre iný typ ľudí alebo iný typ potrieb ľudí, najmä počas obdobia COVID-19. Počet ľudí, ktorí si žiadajú dovolenku, keď sú na svojom vlastnom pozemku, sa výrazne zvýšil. A pobyty naozaj živia tento typ ľudí. Ako príklad uvediem Miami. Len si zadám nejaké termíny, povedzme marec, na pár dní a budem hľadať izby. Takže na javisku namiesto hľadania rezortov alebo hotelov nájdete domy. Nájdete apartmány úplne iným spôsobom. Ako vidíte, existuje veľa rôznych možností, niektoré luxusnejšie, niektoré menej luxusné. A pre tento príklad použijem tieto domy Homelofts by Designer, ktoré sú blízko pláže. Majú naozaj dobrú polohu a naozaj dobré hodnotenie. Aby sme pochopili, čo na tomto mieste nájdeme, ako vidíte, namiesto toho, aby ste išli do hotela, pôjdete na miesto, kde budete mať vlastné izby, vlastnú kuchyňu, vlastnú ubytovaciu izbu. A je to skôr spôsob, ako tráviť dovolenku s rodinou. A najmä ak chcete na určitom mieste zostať dlhšie, bude to pravdepodobne naozaj šikovný spôsob, ako to urobiť. Ako vidíte na tomto príklade, ide o naozaj elegantný a moderný byt. A ako vidíte na obrázkoch, je aj naozaj dobre umiestnený. Napríklad, ak chcete ísť s rodinou na toto miesto, určite to bude skvelá voľba. Je naozaj dobre situovaný, je naozaj moderný a poskytne vám úžasný pobyt, úžasnú možnosť. Tu sú samozrejme opäť informácie o tom, čo budete musieť robiť v blízkosti tohto miesta, ale aj o vzdialenosti od letísk a type izieb. V tejto situácii ide o loftové štúdio, takže je to to, čo som vám práve ukázal na predchádzajúcich obrázkoch. A ako vidíte, tu sú pravidlá a vybavenie, ktoré je zahrnuté v tomto pobyte. Dôležitý je aj tento typ rezervácie. Podmienky sú vratné do určitého dňa. Keď kliknete na podmienky, zobrazí sa vám, že ak si rezervujete teraz, máte do 23. februára čas na zrušenie a na vaše platby sa neúčtujú žiadne sankcie. Takže toto je jeden z príkladov, ako to urobiť. Samozrejme, máte ich po celom svete, máte miesta v Európe, v Amerike, máte ich skôr súvisiace s dovolenkou, niekedy dokonca aj na pobyt a cestovanie na iné miesto. Povedzme teda, že v druhom príklade chcete ísť na pár dní na Maltu, vyhľadávate a systém vám ponúkne rovnaké možnosti. Ako vidíte, nájdete tu naozaj lacné príležitosti, pričom zaplatíte 25 alebo 30 eur za pobyt na úžasných miestach. A môžete si to overiť aj pri rezervácii. Niekedy je to len izba, ale väčšinou je to celý byt alebo celý dom pre vás a ľudí, ktorí sú s vami, samozrejme. Takže opäť je to naozaj pekný byt. Je to len 66 eur na deň. A ako vidíte, naozaj vám vrelo odporúčam otvoriť a pozrieť si to, pretože sú tam naozaj pekné miesta, naozaj moderné, dobre vyzerajúce a s pekným domovom. Sú tam naozaj skvelé hodnotenia, takže je naozaj dobré, aby ste ich využili. A ako som vám povedal, stále viac a viac ľudí vyhľadáva tento typ dovolenky. Takže aj my máme túto možnosť dať. Máme aj tento modul, ktorý skutočne doplňa ponuku, ktorú máme pre našich členov. Takže na dokončenie rezervácie je samozrejme proces naozaj jednoduchý. Ako obvykle, prejdete na stránku platby a vyberiete si hostia, ktorý bude uvedený na tomto mene. Môžete danú osobu nejako požiadať, aby to dostala a aby vás kontaktovala. Môžete použiť svoje vernostné body a cestovné kredity. Tieto cestovné kredity samozrejme získate po dokončení dovolenky a návrate z tejto rezervácie.